Víte z Mojkán a toto je krátka informačka o tom, že, no, takže mám prvé videa. Určitě jste si všimli, že, že nejsou až tak často videa a je to tím, že, no prostě mám ako keby dobrý týždeň a zlý týždeň. A cez ten zlý týždeň prostě nejsou vůbec videa a cez ten dobrý se pokúšam dať každý druhý deň. Takže sa vám to pokúšam nejak tak vykompenzovať a možno sa taký podarí, že cez ten zlý týždeň nebude mať že vydá nejaký a aby ste vedeli, dobrý je tento, ono sa to nejak streda. Potom videá cez sobotu, nedelu, to zrejme asi nebudú až tak často. Potom dosiahli sme hranicu 20 odoberateľov. Veľmi pekne vám za to ďakujem. Urobíme speciál, lebo som vám by to moc chcel. Takže budeme spievať na tom party, dačo, jak sa to volá. Niečo tam, kde spievate ako karaoke party, tak sa to volá. Takže tam choďte, nájdete nejakú pieseň, napíšte ju nám do komentára a my ju sa potom pokúsime zaspievať. Dobre, ďalšia vec. Napíšte ešte do komentára, že aká séria je po vás najlepšia, lebo aby sme vedeli, že čo vás najviac baví, aby sme vedeli potom, čo najviac natáčať a tak. A že či chcete viac videí s syntetikom. No a ešte, určite ste si všimli, že som zmenil náš hlavný kanál, teda v podstate môj avatara aj to pozadie. Tak ešte k tomu sa môžete vyjadriť a to by asi všetko. Takže ľúči sa s vami Mohikán a lajkujte, odoberajte, zdieľajte, daj čo si vymyslíte. Takže počkaj, ešte si vypínajte videa. Ak si ho vypí, tak ho zapnite. Teraz taká vec. Všimli ste si, že na YouTube je väčšie tlačítko like ako dislike? Dobre, čaute.